Krásny dobrý večer, priatelia. Aj tí, ktoré ste tu zámerne, aj tí, ktorí tu nie ste úplne zámerne. Všetkých vás tu vítame. Neviem, či ma počuť? Ale áno, už ťa počuť. Tak ja som Korina zo Bratislavského literárneho klubu Spisopriatelia a mám so sebou autorku fantastiky Katarínu Sojku. Dobrý večer. Máš tu nejaký fanklub? Tak Katka, počúvaj, na začiatok nám povedz, čo je fantastika, dobre, aby všetci vedeli. Áno, určite, pretože som zistila, že málo kto vie, čo sa pod pojem fantastika vlastne dostáva. Je tam fantasy, je tam sci-fi a žánrový horor. Fantasy je niečo, čo nejakým spôsobom vychádza trebárs z mytológie, prípadne robí takú alternatívu k dejinám. Veľa ľudí si to pletie s rozprávkami, ale fantasy nemusia byť rozprávky, ale sú to príbehy, v ktorých sa vyskytuje nejaký paranormálny prvok. No a potom je tu sci-fi, ktoré sa nejakým spôsobom science fiction, teda vedecká fantastika, čerpá nejakým spôsobom z vedy. Väčšinou sa odohráva napríklad vo vesmíre. No a žánrový horor kombinuje tieto dva prvky a musí sa tam vyskytovať nejaký buď strašidelný prvok, alebo aspoň atmosféra. Tak. A ty najčastejšie z týchto troch píšeš ktoré? Ja najradšej píšem fantasy, v tom sa asi cítim najlepšie, možno aj preto, že mám vyštudované práve tie dejiny a latinčinu, takže ma to tak najviac oslovuje, ale ako čitateľka čítam čokoľvek. Úplne všetko. Úplne všetko. Aj self-help knižky. Aj self-help knižky. Áno, presne tak. Dobre. Dobre, tak dneska večer sa porozprávame o jednej z tvojich knížiek, Príšery z prímestskej štvrte. A túto by si definovala ako v tom fantastickom žánru? Ako sme sa pred chvíľou rozprávali, my už sme si to vysvetlili. My už sme si čosi povedali. Je to teda urban fantasy, duchárska a zároveň detektívka. Také zložité trošku, pretože urban fantasy znamená, že tam nejakým spôsobom vystupuje mesto, ktoré je dôležité. Duchárska, pretože tam určite nájdete aj duchov. A fantasy, pretože sa vyskytujú paranormálne prvky. Tak keď hovoríš, že je tam dôležité mesto, tak ešte musíš povedať, keďže sme v Bratislave na bratislavských vianočných trhoch, ktoré mesto je dôležité v tejto knihe? Áno, áno, v tejto fantasy knihe vystupuje Bratislava. Všetko sa nachádza v Bratislave. Nie je to úplne tá Bratislava, ktorú poznáme, hoci veľa miest je reálnych, ale je to alternatívna Bratislava, možno kúsok z budúcnosti. No, uvidíme, no. Dobre, takže v tejto tvojej fiktívnej, alternatívnej Bratislave žijú mnohé bytosti a tvoja hlavná postava, ktorá sa volá Klára. Áno. Z nejakého dôvodu je teraz veľmi veľa Klár v literárnych... No ja som to začala a teraz každý Klára. Áno, teraz každý opakuje po tebe a všetci sa volajú Klára. Asi tak. Aha, dobre, tak aby sme si povedali, aby sme si ukázali, kto Klára je, lebo Klára je taká mladá absolventka, ktorá študovala latinčinu. To prekvapí. Áno. Áno. Nie je to náhoda. A je taká trošku nevšedná. A prečítame si, čím je nevšedná. Podrž mi túto ťahák, prosím ťa. Ďakujem. Aďa, moja priateľka z detstva, sa roky snažila vtesnať ma do spoločnosti normálnych. Za chybný krok, alebo rovno prešľap, označila moju kúpu spustnutého holodomu so záhradou, ktorú takmer pohltil les. Zbytočne som sa bránila, že dom nestojí na samote, veď má susedov. Mal jediného suseda, a to Aďa nepovažovala za poľahčujúcu okolnosť. Aj moji rodičia sa novinke, že mám dom snov za dobrú cenu, tešili len do chvíle, kým ho neuvideli na vlastné oči. Driemal v sivých, neumietnutých tehlách a pôsobil opustene.
Oknami bez sklenených výplní slepo hľadel na svoju bezútešnú prítomnosť. Z balkónovej dosky na poschodí trčali železné roxory. Bojovali s hrdzou. Som žalostný, sám, kričal na mňa, ako by vo mne vycítil spojenca. Mnohé domy som odmietla pre pivnicu. V jednej bolo príliš veľa svetla, v druhej zasa málo vlhkosti. Ďalšia bola naopak suchá a priestranná. Pivnica tohto samotára sa mi videla ideálna. Padla mi do oka už pri prvej prehliadke. Vtedy som schádzala do podzemných priestorov spolu s neznámym mužom, majiteľom nehnuteľnosti. Držal v ruke baterku, lebo nefungovala elektrika. To muselo byť znamenie. Dom robil všetko preto, aby ma dostal. Vy sa nebojíte? Podozrieval vyzvedal majiteľ. Asi zachytil môj očarovaný úsmev. Často sa mi stávalo, že miesta alebo okolnosti, ktoré v iných vyvolávali strach, ma upokojovali. Desili ma naopak úplne bežné veci, ako napríklad preplnené ulice, nákupné strediská, predstieraný záujem a podobne. Mužová otázka si kladnú odpoveď vyžadovala, tak som mu ju ponúkla. Krehká žena sa predsa musí cítiť neisto s cudzím chlapom po tme, i keď úprimne bál sa skôr on, než ja. Ja som zacítila blízkosť čohosi nevysvetliteľného. Temnota ma volala, chcela mi niečo prezradiť. Šušťanie ma vítalo, jemne sa mi vtieralo do vlasov, ako by ma hladilo. Mohol to byť vietor alebo prievan. Muža striaslo. Netúžil sa zdržiavať dlhšie. Ja som definitívne zatúžila k tomuto miestu patriť. Ako by ma k nemu niekto neviditeľný a nedefinovateľný lákal. Podivná prítomnosť bola v ňom priam zosobnená. Klára, Klára, vitaj, šepkali hlasy. Bolo tu tajomstvo, ktoré so mnou chceli zdieľať. Bojím sa, potvrdila som podľa predpokladu, takže muž sa uspokojil a ďalej opatrne zostupoval s pocitom prevahy. Vzrušene som za ním brala schod za schodom, pravou rukou sa dotýkajúc vlhkej omietky a hlboko nasávajúc prázdne zákutia. Domov, chcelo sa mi kričať. Viete, keď tu bude elektrika, prestane to byť také strašidelné, pridala som, aby o mne nezapochyboval. Kto vie, či by chcel kúpno-predajnú zmluvu uzatvárať s čudáčkou. Čudáci nevyvolávajú ani dôveru, ani dojem platobnej schopnosti. Tak. Ďakujem krásne, bolo úžasné pozorovať. Skrátke, na začiatku príbehu. Tlmočenie do posunkového jazyka pre nepočujúcich. Pán David Marko, ďakujeme krásne. Bolo to skvelé. Ďakujeme. Ešte si užije s našimi meniavcami, že? Ešte si užije. No, tak tu sme sa dozvedeli, že kto Klára je na začiatku príbehu. Lenže tam sa to všetko len začína. Aďa, Klárina kamarátka, samozrejme teda Kláru presvedčí, že keď má Klára jediných susedov, tak musí zobrať bábovku a ísť k ním teda na návštevu. Lenže keď sa Klára vyberie na návštevu, niekto ju predbehne, niekto, kto si neotvorí bránku, ale prejde rovno cez tehlovú stenu. Ako baran. A tam sa začína druhá ukážka. Prekročila som prach. Za vnútornými dverami s 3 radmi sklenených výplní sa odohrával súboj tieňov. V duchu ma zamrazilo. Matné siluety rozhadzovali rukami, bolo počuť praskanie nábytku, ozýval sa krik. Stuhnuté nohy sa odliepali od zeme, patrili mne, no na rozdiel odo mňa vedeli, kam smerujú. Každý krok sa pre mňa stával neprekonateľnou námahou. Napriek tomu som postupovala vpred. Prečo? Ťažko vysvetliť, čo si ma volalo dnu. Niečo ma priťahovalo osudovou silou, ktorej som sa musela podriadiť. Odchod neprichádzal do úvahy.
Ak bude za dverami bielovlasý muž, potom vyvolal konflikt a ja som potrebovala vedieť, či tam je. Moje zelektrizované prsty prejavili vlastnú vôľu a siahli na kľučku. Miestnosť sa otvorila. Na jej prahu som vrástla do zeme, sledujúc zápas a kmitajúc očami v zúfalej snahe vyhodnotiť situáciu. Lomili sa 3 muži. Fyzické násilie, ktoré nebeží z videozáznamu v bezpečí domova, ale priamo pred očami, vyvoláva pravú nevôľu, chuť zmiznúť, stratiť sa, neexistovať. Na moju prítomnosť nik nereagoval. Možno sa mi zmiznúť podarilo. Prvý mi padol do oka atletický dlháň v bielom tričku. Bil sa rameno pri ramene s naježka vystrihaným svalovcom v sivom tielku, ktorý ho očividne bránil pred niekým, kto sa myhal pomedzi nich. V krátkych prestrihoch tak sa javili pohyby myhotajúceho. Zavíjal čierny plášť a výrazné biele vlasy. Je tu! Rany, ktoré na tvárach a iných častiach tiel mužom spôsoboval, sa zjavovali akoby zázrakom. Šmik sem, preťaté líce, skok tam, dotrhané tričko, šup a hop, škrabance na zápestí. Muži ho na chvíľu úspešne zdrapli za ruky a natiahli ako prak, takže sa zdalo, že majú prevahu. Lenže on vystrelil. Blondiaka stiahol na zem, zároveň výkopom prerazil nos jeho druhovi v sivom tielku, ktoré hneď zaliala krv. Muža však bolesť nezastavila, naopak hodil sa k nohe, na ktorej baran udržiaval balans, potiahol ju k sebe a čierny plášť rozplachtil ovzdušie. Jeho majiteľ s tupým rachotom pristál na svojom nechránenom temene. Blondiak situáciu využil, prekotúľal sa cez padnutého, jeho pravú ruku uchopil do páky. Trvalo pár sekúnd, kým si uvedomil, že nič nedrží. Obaja domáci vyskočili na nohy, ako by to mali dohodnuté, a rozhliadli sa po miestnosti. Biele vlasy zaregistrovali pred kuchynskou linkou, stála oproti mojim dverám. Sedela na nej žena s bujným poprsím v čiernych šatách. Prišelec v čiernom plášti ju ignoroval. Čakal na útok oboch mužov. Vyrazili jeho smerom v tom istom okamihu. Stoličky odfrkávali od stola ako kvapky vody vo vetre. Atlét v bielom tričku dorazil prvý, ale čierny plášť sa zo zovretia vymotal, odplazil sa ako tieň, zmizol a v zápätí zavial záclonou pred oknom vpravo. Domáci sa rýchlo spamätali. Blondiak vyrazil k oknu, prudko brzdil pred stolom, zošuchol sa popod stôl a na druhú stranu, na rozdiel od toho v sivom tielku, ktorý sa zaprel rukami o stôl a preskočil ho. Tieňový hráč čakal iba na to. V rukách držal nôž. Ľavou rukou zdrapol dlhovlasého za krk a v letku ho zložil na stôl. Démon v čiernom plášti zasvišťal v rozmazanej čierno-bielej stuhe, preskočil odvážnemu ochrancovi v sivom tielku za chrbát, neviditeľným chmatom mu vykrútil ruku a vyklbil rameno. Potom vyskočil na stôl. Praskanie kostí, výkrik bolesti a pach krvi vo mne spustili alarm. Ako by mi rozkmitali všetky bunky na pokožke a rozohriali krv pod ňou. Čo si ma strhávalo do víru obáv. Zacítila som pachuť smrti. Hra sa skončila. Muž v čiernom plášti sa chystal prekročiť hranice čohosi posvetného. Zlostne kopal dlhovlasého do tváre, syčiac: odber krvi mi zakázali, ani nemám hlad. Zastreliť ťa vraj nemôžem, ťažko by sa to vysvetľovalo. Som zvedavý, ako sa bude posudzovať toto. Nôž v jeho ruke vyrazil na cestu. Červená kontrolka v mojej hlave zablikala. Ostrie zablislo, všetci v miestnosti zadržali dých. Stop! Vystrala som pred seba dlaň s jedinou myšlienkou. Nech zhorí v pekle! Obzrel sa za mnou a vzplánul ako fakľa. Vybuchol v množstve iskier, ktoré sa zakrútili do špirály a sypali k zemi, kde vyhasínali vo vločkách popola. Som si to užívala. Super, to bolo teda namáhavé podľa mňa aj fyzicky, že? Takéto prekladanie. Nielen súboj, ale aj prekladanie. Tak, toto sa stalo Kláre hneď pri príchode na návštevu k susedom. Proste má na to nos, ako si vybrať dom, aj ako si vybrať susedov. Veru tak? Musím povedať, že tiež mám rada pivnice.
Čím to bude, ja neviem. Je to Neviem. také zvláštne, že táto hlavná postava aj študovala latinčinu, aj má rada pivnice. Je mi taká blízka, musím Ty si povedať. prečítala moju otázku, kde sa ťa pýtam, či máš rada pivnice. Však? Nie, pretože so šoršovkami nevidím na písmenka, Aha, tak potom mi čítaš myšlienky. ale čítam ti myšlienky. A to Klára tiež dokáže? Klára nedokáže čítať myšlienky. No. Klára má len takú zvláštnu schopnosť, že vlastne vidí duchov. To asi môžeme prezradiť, len sama o tom dlho nevie. Áno. Preto sa jej páčili tie pivnice, lebo tam nadväzovala tie prvé kontakty. Áno, tak keď na ňu niečo šepká, tak na ňu šepkajú Áno, duchovia. tam je niekto niečo našepká. No, že tak. A ja som sa chodila do pivnice napríklad učiť kedysi. Lebo je tam strašne príjemný vzduch, taký vlhký. Je tam chladno, aj keď je strašne horúco. Ja nemám rada horúčavy. Pleseň A ťa ticho. netrápila. Niekedy je teda aj dobré jedivo, pitivo, nejaké klobásky ti tam visia. To asi nie. Nie? Ale Prázdnej káva. pivnici. V pivnici ja som si tam nosila kávu vždycky a veľmi dobre sa mi tam učilo, písalo, čokoľvek. Áno, tak niekto v izbe, niekto v pivnici. Niekto v izbe, niekto v pivnici, no. Tak už vidíme, kde to, odkiaľ Mohli to by tá sme sa Klára s Klárou skamarátiť. Áno. Tak ale okrem toho, že Klára vidí duchov, teda zistila, že má aj nejaký iný talent. Teda ona ho podľa mňa zatiaľ ešte vôbec nepriznáva. Ona ho tam spoznáva v podstate. No, že teda... Len zisťuje, čo všetko je schopná urobiť. Áno. Že Sama tomu najskôr nechce uveriť. áno. A vôbec uveriť tomu, že susedia sú meniavci, je tiež náročné podľa mňa. Áno. No, tak To človek musí vidieť na vlastné oči. tomu sa tiež dopracujeme. Mám tu krásnu ukážku, kde Klára sa snaží teda nepriznať si to, čo dokáže. Presne tak, lebo človek najskôr, to nie je možné. No až potom zistí, že možno áno. Tak si dajme túto teda. Na výpadovke do mesta mi zavolala Aďa. Nosívam handsfree aj cestou v autobuse, tak som si ju pustila na hlas. Mám zlý deň. Jej hlas pohltil interiér, takže znel duto, ako by prebdela noc. Len aby to nesúviselo so mnou, zahryzlo ma svedomie. Predstav si, slová z nej išli pomaly, ťažko pritom preglgala. Suseda skočila z okna. Teda tomu sa hovorí nepríjemný zvrat. Bývala na 7. Keď som viedla deti do školy, museli sme obchádzať plachtu a kaluš krvi. Zobralo ju to. Nezájdeš na kávu? Antik mohol počkať. Bolo na mne, kedy prídem a koľko spravím. Započítaval sa mi odpracovaný čas. Napokon prácu po mne kontrolovali a bývali spokojní. Knihy nikam neujdú. A bude stále menej tých, ktorí im budú v digitálnom veku stručných informácií rozumieť. Zvrtla som volant doprava a vybrala sa na sídlisko. Už z uličky som zbadala červeno-bielu pásku. Po okolí postávali hlúčiky ľudí, pri vchode 2 dodávky, samozrejme policajné. Našťastie sa začal bežný pracovný deň. Pri chodníkoch bol dostatok parkovacích miest. Autoinvázia sa presunula do centra. Vystúpila som. Len podísť bližšie mi odrazu prišlo ako nie najlepší nápad. Vošla som do parku. Ľudia žijúci na sídlisku vysadia 3 stromy a hneď hovoria o parku. Tres faciunt collegium. Z diaľky som sledovala dianie. Ak sa pohrniem dnu, budú ma identifikovať. Skočila zo 7. chúďa. Ozvalo sa mi z pravej strany, takže som sa strhla. Stála pri mne mladá, asi 35-ročná žena s čiernymi vlasmi vyčesanými do strapatého vrkoča. Nemám rada očumovačov, ktorí prejavujú falošný súcit a pritom sú vzrušení, že sa čosi deje. Čím morbídnejšie, tým lepšie. Ak budú na blízku, možno sa dostanú do správ, možno sa ich niekto opýta, prečo sa to stalo a oni vyrukujú s verziou, že sa to dalo očakávať, veď tam boli problémy už dávno, nikto ich neriešil, nikto. Nikdy im nenapadne, že možno sami mohli urobiť niečo, aby tomu zabránili. Pred 20 rokmi odtiaľ skočil muž z toho istého okna. Ďalej ma oboznamovala s prípadom, o ktorom som doteraz nechcela vedieť. Ibaže rovnaká nehoda z toho istého okna?
Priznávam, zaujalo ma to. Pozrela som sa na ženu. Čierne linky mala pod očami rozmazané, ako by plakala. Možno som jej krivdila a smutný prípad ju naozaj zasiahol. Bol to jej priateľ, dodala. Priateľ? Skočil pred 20 rokmi a ona ostala bývať v tom istom byte? Z nostalgie? Požiadala rodičov alebo pozostalých, aby mohla v byte zasiahnutom tragédiou bývať? Vážne? Žena mi musela nepochopenie vyčítať z tváre. Ona ho podviedla s jeho bratom, vysvetľovala. Tak toto neznášam. Dostávali sme sa do cudzieho súkromia, nič nás do toho nebolo. Odvrátila som sa, no žena rýchlo pridávala. Zobrala si ho za muža. Toho mŕtvého asi nie. Mali to riadne zamotané, tí traja. 20 rokov žili s výčitkami svedomia. Rozprávala asi viac pre seba, než pre mňa. Ja už som premýšľala, že radšej pôjdem. Nedávno sa im narodila Lenka. Za nič nemôže chuďa malé. Žena vzlikla. Igor bol šibnutý, vykríkla, až som sa zľakla, lebo sa mi do príbehu priveľmi vžívala. Mohla som si myslieť, že niekto normálny sa nebude pristavovať pri neznámych a rozprávať im cudzie príhody. Nemohla som s ním ostať. Vyvolával scénky. Keď som na diskotéke išla tancovať s kýmsi cudzím, vrazil si nôž do brucha. Museli sme mu privolať záchranku. Nie sú normálni. Jeho brat nebol o nič lepší. Podviedol ma. Teraz, po toľkých rokoch. Nezvládla som to. Jej posledné slová sa mi v lebke odrážali ako ozvena. Zvrtla som sa, ale už tam nebola. S hrôzou som sa obzerala. Najbližší ľudia stáli pred parkom, tesne pred vstupom do paneláku. Kto to bol? Vykročila som nevedomky. Kto to bol? Kričala som na seba a nechcela si pripustiť, že viem. Super. Tak. Môžem povedať len toľko, že najmenej pravdepodobné situácie vychádzajú zo skutočnosti väčšinou. A musím povedať, že aj niektoré bytosti sú buď to priamo reálne a skutočné, alebo sú mixom viacerých mojich kamarátok a známych. Častokrát počúvam rôzne príbehy a nejakým spôsobom ich potom prekombinujem a pospájam. Takže fantasy vlastne je takou odrážkou skutočnosti. Že javí sa to ako keby nie, ale vychádza to veľmi, veľmi zo skutočnosti a z reality. Je to taká ponáška aj na vzťahy. Niekto išiel ráno do školy a... Áno. Nechcem teda až takto úplne podrobne, ale áno. Úplne skutočnou je postava kamarátky Adi. Tá je zo skutočnosti. A Kláre som pripísala prácu, ktorú robí moja iná kamarátka a prepisuje latinské texty vlastne do databázy elektronické. Takže... Povedz, lebo ja mám pocit, že ten obchodík, v ktorom pracuje, je tu niekde. Áno, pracuje tu niekde, ale aby to nebolo, že hovorím o niektorom konkrétnom, dala som mu názov Antik a umiestnila som ho kúsok inde, než reálne je. Áno, ale teda tu v centre, hej. Všetko je budovy sú väčšinou skutočné a to sme sa myslím, že bavili, že tá štvrť, v ktorej Klára býva, už pomaly vzniká. V čase, keď som to písala, tam ešte nebola. Áno, tam, kde je ten úžasný dom s Roxormi. Áno. Tak ten tam nebol v čase, keď som to písala, ale už momentálne vzniká štvrť. Takže... No a tak prezrať, kde si ju mala teda naplánovanú? Ja som si ju naplánovala jak končí Dúbravka vlastne, smerom k technickému sklu, tak niekde tam. No a pomaličky tam vznikajú tam nejaké domčeky a tak. Ale tieto staromestské budovy, tie sú skutočné, však Gondová ulica, moja univerzita. Stretnete tam veľa. A tak ďalej. Takže človek, aj keď píše fantasy a vymýšľa si, má veľa naštudovaného a veľa sa za tým reálne skrýva. A tak vieš si to tak pekne spojiť s tým mestom. Môžeš sa prejsť, prečítať si. V podstate o to ide, že mňa úplne nebavia príbehy zo života, lebo tie sú dané.
nejakými hranicami vždy. Toto a toto sa stalo vtedy a vtedy a fantasy umožňuje tie hranice prekračovať. Tak ako kedysi Jules Verne vlastne využíval nejaké poznatky, ktoré ale ešte neboli realizované. To isté robíme my v týchto príbehoch. Zoberieme nejakú skutočnosť a mierne ju zmanipulujeme, takže sú typy čitateľov, ktorí v tom nájdu to, čo sa za tým skrýva. Samozrejme, niekto môže čítať len tú ako keby rozprávku, ale je tam veľmi veľa zo skutočného života. Čo sa skrýva za upírmi na Gondovej? Tak to je úplne jednoznačné. To sú tí politici, ktorí nás vyciciavajú, takže upíry sú bráni takýmto spôsobom. Aby ste vedeli, tak ten nešťastník, čo v prvej ukážke vzblkol, bol samozrejme upír. Ale to sa všetko dozviete v knižke, teda okrem iných bytostí, ktoré sa tam ešte objavujú, ktorí sú teda jej susedia, Kláriny. Teda meňavci. Meňavci ich voláš. Nechcela som používať také nejaké vlkodlacie a tak ďalej, pretože nie je to len jeden typ bytostí. Nie je to len, že sa premieňa človek na vlka, ale je tam viacej možností. A aké ešte máš možnosti prezrať? To neprezradím, nech si to radšej čitatelia prečítajú, lebo som si tam použila aj také, čo sa mi zdalo vtipné, celkom premieňanie. Ale napríklad je tam aj panter a tak ďalej. Premieňajú sa aj na šelmy. Dobre. A ešte tam máš, ako by som ich nazval, nie je to kasta, je to nejaký ešte iný typ bytostí, ktorý... Tak ešte sú tam aj čarodejnice, aby som nezabudla Tak áno, povedať. ešte sú tam, ešte je tam Eusebio. A áno, tieto bytosti sú také zaujímavé, ja som ich nazvala empati. Sú to bytosti, ktoré vnímajú, empaticky vnímajú, keď je niekto nervózny, empaticky vnímajú, keď je niekto šťastný alebo veselý. Niektorí empati dokážu len vnímať, niektorí empati dokážu tie city aj ovládať. A určite sa vám mnohým stalo, že napríklad niekto ako by z vás vyciciaval energiu, možno, že je to práve ten empat, ktorý dokáže spôsobiť, že ste unavení a je to aj nebezpečné. Tí ľudia môžu byť aj nebezpeční. A naopak, môžu byť veľmi milí, lebo môžu upokojiť dav, ale môžu ho aj rozvašniť. No, a je to na nich. Je to na nich. Lebo sú ľudia, ako aj my, dobrí aj zlí. Máš tam meňavcov, máš tam upírov, máš tam Kláru, ktorá je niečo ďalšie, máš tam čarodejnice a do toho je ešte detektívka vsadená. Do toho je vsadená detektívka, pretože Klára má schopnosť vidieť duchov zavraždených. Takže polícia ju nakoniec prizve, aby im pomáhala pri pátraní niektorých trestných činov. Tak ako skončí to, sa dozviete v knižke. No a ja som si ešte vybrala jednu ukážku z tejto knižky, ktorá sa mi veľmi, veľmi páčila. A je to moment, keď sa stretnú všetky títo susedia Kláriny u Kláry a idú robiť jeden rituál. Nasadíme optiku správne. To má silné dioptrie ináč. Dávid zobral Gáby z ruky periny a Vanda mi zobrala vankúše. Budeš spať na povale? Pokračovala Vanda vo svojom monológu. Chodila som tam vešať vypraté veci, ale poviem ti, naklonila sa ku mne dôverne. Tam sa čosi schováva, usmiala sa a mrkla na mňa. Je tam silná koncentrácia energie, podporila ju Gáby. Nad ničím sa nepozastavovali. Ani tušenie, čo by šantenie bielizne mohlo znamenať, ich neodradilo od toho, aby so mnou vystúpili po rebríku až na povalu. Gábina teta sedela v kresle. Spoznala som ju podľa dymu, ktorý sa odtiaľ kúdolil. Gáby sa práve chystala sadnúť si do onoho kresla. V tom kresle sedí tvoja teta Letícia, vyhrkla som. Nie, vykríkla Gáby nadšene. To nie je možné. Zahľadela sa do prázdneho kresla a Vanda s Dávidom spolu s ňou. Nenormálny. Bola som si istá, že nikoho nevidia.
Mali sa nad mojou poznámkou aspoň pozastaviť, zapochybovať, stiahnuť sa alebo ujsť s krikom, ale oni nie. Človek im povie, vidím niekoľko storočného ducha a oni sa vyškierajú a prikyvujú. Povedz jej, že ju rada vidím. Teta Letícia začala rozhovor. Letícia ťa rada vidí. Úloha prostredníka nebývala ľahká, často sa totiž dozvie viac, než by si želal. Vanda nenápadne mrkla na Dávida, aby sa stiahli. Necháme vás, dievčatá, posluchol a Dávid a spolu s Vandou zišli dole rebríkom. Povedz, že som jej veľmi vďačná za pomenovanie Čarodejníckej akadémie po mne, pokračovala Letícia. Ale nech vynechá hon na čarodejnice, mňa nikdy nenaháňali. Čo hovorí? Rozrušene sa ku mne nakláňala Gábi. Sadla si na matrace určené za posteľ. Že ti ďakuje za akadémiu, ale máš vynechať ho na čarodejnice, jej sa netýkal. Vzdychla som si. Takto som si kontakt s duchmi nepredstavovala, ako simultánne tlmočenie. Letícia počkala, kým všetko po nej zopakujem a na chvíľu obe čarodejnice zmlkli. Keby zohnala mladý mak, bodliak a ľulok, rozdrví ich v mažiari, pokvapká krvou zomierajúcej ropuchy a jedom zmije, zapáli a rozfúka z lamenty z pulverum na perách, možno by ma mohla vidieť aj ona, navrhla. Čože? Gábi vystrelila ako z praku. To mám akože zabíjať ropuchu? Ohrnula vrchnú peru. No čo si myslí? Že sa jej ukážem len tak? Jej aura takú schopnosť nezahrňa. Nepozná zákon zachovania energie. Tu zoberieš, tam pridáš. Vždy to tak bolo. Preto sú ich čary slabé. O nič sa neopierajú. Zdrvená Gábi otvorila poklop a zavolala na Vandu. Zlatko, čo z tohto doma nemáš? Mladý mak, bodliak a ľulok. Vanda jej odkiaľ si odkričala. Mohla by som mať všetko. Pošlem Dávida, lebo ja pečiem. Pošli, ale nech si pohne, aby sa mi Letícia nerozplynula. Povedz Gábi, že sa tak ľahko nerozplyniem. Som na svoje želania náročná. Letícia sa hojdala, zakláňala hlavu a púšťala pritom dymové kolieska. A Gábi v rozpakoch nedokončila. Áno? Vanda už musela stáť na rebríku pod poklopom. Jej hlas znel blízko. Krv z umierajúcej ropuchy a jed zmije, vyklopila veľmi rýchlo čarodejnica. Vanda zmlkla. Pár sekúnd ticha sa rozprsklo v Dávidovom smiechu. Zrejme stál vedľa nej. To fakt? Tentoraz sa zabávala aj Vanda. Hej, Gábi sa snažila zachovať vážnu tvár, aby svojmu rozhodnutiu dodala presvedčivosť. Gábi, môj problém je, že nie som krvilačná šelma. Ja s tými len žijem. Tí dvaja sa pod schodmi pučili natlačení jeden na druhého. Ak to myslíš vážne, ja ti to zoženiem. Dávid strčil hlavu do poklopu. Zožeňte všetko, čo treba a doneste to sem. Tí dvaja jej rozumeli. Rozbehli sa každý po svojom. Vanda domov a Dávid zrejme do lesa. O dáku chvíľu sa v poklope ukázala Dávidova hlava. Vyložil k nám mažiar s bylinkami a v druhej ruke zvieral obrovskú žabu. Aspoň ja som si skutočne myslela, že takýto typ žije len niekde v Amazónii. Jedy už mažiari, so žabou si asi poradíte, podával ju Gábi, ktorej sa roztriasli ruky a v tvári ozelenela. Možno by ju aj naplo, keby sa nesnažila pôsobiť vyrovnanie. Všetci sme jej vnútorný boj chápali a tvárili sa, že sme si nič zvláštneho nevšimli. Okrem Letície, ktorá sa z nej vysmievala celkom nahlas. O čom našťastie nik okrem mňa nemal ani najmenšie tušenie. A ak si ostatní mysleli, že ide o dôstojnú dámu na úrovni, mali čoskoro zistiť, aká je pravda. Podaj jej toto, spod schodov sa ozvala Vanda a Dávid o chvíľu na to vyložil na podlahu obrovský kuchynský nôž.
Ak riadne zatlačí, odreže hlavu rýchlo. Aspoň sa zviera nebude trápiť. Isté, že Vanda sa ozývala s dobrým úmyslom, no bohužiaľ Gábi zamrzla hrôzou. Hľadela na žabu a na nôž. Zasa na žabu, na nôž. Povedz jej, že by som to mala už 100-krát hotové, nebola zdvorilá Letícia. Nepovedala som nič. Môžem ju podrezať ja, ponúkol sa Dávid. Kvapnem do mažiara a ty povieš tie slová. Stuhnutá Gábi mramorovo prikývla. Dávid vyliezol z otvoru. Gábi, pohltená vnútorným strachom, okolie nevnímala. Pre ňu existovala už len žaba a nôž. Meňavec sa zadíval obojživelníkovi do očí. Je možné, že sa v niektorej z nich ukrýva zakliatá princezná? Vanda nad jeho neprístojným žartovaním prskala od smiechu. Letícia sarkasticky konštatovala, že skôr sa premení koza na kravu, ako žaba na princeznú. Gábi skoro omdlela. Dávid sa rozohnal nožom a jedným švihom oddelil hlavu od tela. Tej krvi bolo oveľa menej, než som očakávala. Nakvapkal do mažiara a zadíval sa na Gábi. Čarodejnica? Nič. Čaruj! Vykríkla som a Gábi začala púšťať do éteru slová, ktorým rozumela a zdá iba ona sama. A možno ešte jej teta. Netuším, ako zhmotňovanie sa Letície vnímali ostatní. Mne sa obraz ženy v kresle roztriasol. Kontúry sa rozmrvili na množstvo drobných bodov, ktoré sa neustále hmírili, ako keď sa chveje oheň v povetrí. Gábi vypadol mažiar z ruky. Vstávala nekonečne pomaly. Zastala svojej pratete z očí v oči. Nenašiel sa nik, kto by úkaz komentoval. Všetci sme hľadeli jediným smerom. Vyzeráš hrozne, vychrstla Letícia do tváre svojmu potomkovi. V tvojom veku sa skutočne nehodí nosiť takéto krátke sukne. Akokoľvek si nahováraš, že máš pekné nohy. O čo ti vlastne ide? Chceš zvádzať 25-ročných chlapcov? Patrilo by sa už trochu dôstojnosti, nemyslíš? Gábi bola bez slov. Super, paráda. Možno je to o tom, ako si idealizujeme svojich predchodcov, ale kto vie, ako by to dopadlo, keby sme sa s nimi skutočne stretli. No, možno takto. A možno by si jej veľmi nerozumela, keď bola z nejakých pred niekoľko 100 rokov. Kto vie, ako by to bolo jazykovo, mňa to vždy zaujímalo, keby sme sa dostali do nejakého trebárs len 18. storočia, či by sme si rozumeli s tými našimi predkami, ale myslím, že nejaké porozumenie by asi bolo. Predsa len sme vyrastali v Československu, kde sa, a vôbec slovanské jazyky sa dosť podobajú, takže to vývojovo, asi by sme to zvládli. Alebo latinsky potom. A Klára by zasa prekladala. Chuďatko Klára by musela zase prekladať, ale ja som si istá, že latinsky by som to nezvládla už teraz na počutie, určite nie. Tak Klára sa zamotá s takýmito úžasnými ľuďmi. Vyrieši zo pár prípadov. Vyrieši, pomáha polícii a bude, dúfam, pomáhať aj ďalej. Áno, ty si spomínala, že chystáš aj pokračovanie. Pochováš sa. V podstate už mám niečo napísané ako z pokračovania. Teraz sa mi vidí, že je také temnejšie, než teda tá jednotka, ale uvidíme, či mi napadnú aj také vtipky, ako to bolo v jednotke, tak snáď, hej. Ja som sa snažila nejaké vybrať, lebo tie ma na tej knižke najviac bavia. Snažila si sa tak, aby si neprezradila priveľa? Áno, a potom ty prídeš a všetko povieš. Ja si myslím, že to až tak nevadí, že keď sa aj prezradí niečo, lebo predsa len nie je to úplne, už to nie je úplne nová kniha, je to staršia kniha, takže už sa dá dopatrať, o čom je. A v podstate je pred korony, hej? Tak povedz. Áno, je to predcovidové obdobie a myslím, že asi ide skôr o to, ako je to napísané a snad sa to čitateľom bude páčiť teda. Dobre. Keby ste náhodou túto knižku chceli, tak tu je stánok. Stánku, tuto. BKIS, tak tam sa dá kúpiť. Je tam vystavená táto krásna fialová knižočka. No a ešte sa môžem pochváliť, ako som sa k tomu vlastne dostala ja a prečo ma tu máš.
No pochvál sa. Nejakú korisť nejakých spisopriateľov. Určite sa pochvál. Dobre, tak teraz budem hovoriť ja, no. Keď ináč nedáš. Tak Nie. som si zobrala slovo. Dobre. To bolo tak. My, Literárny klub Spisopriatelia, máme podcast, ktorý sa volá Aj ty môžeš písať, kde robíme súťaž, kde robíme audioverzie poviedok. A ja, keďže väčšinu z nich načítavam, som sa rozhodla, že som pripravená na niečo väčšie a chcela by som skúsiť audioknihu. No a naskytla sa mi taká spolupráca s jedným audiovydavateľstvom, bože, to je slovo. A načítava audioknihy a nevie to povedať. S audiovydavateľstvom Čtimi, ktoré načítavajú, teda robia audioknihy aj slovenských autorov. A oni mu povedali, jasné, načítaj nám, ale vyber si. Ty si nájdi knižku, ktorá sa tebe páči. A ja som si spomenula, že som sedela v porote jednej z tých našich literárnych súťaží Múza, tuto s Katkou. A Katka prišla s veľkou taškou kníh, položila tašku, vytiahla takú fialovú knižku a strčila mi ju do ruky, že nech sa ti páči. Čtimi. No, čtimi. A tak jej čtiem. Čtu. Čítam, tak. Tak sme sa rozhodli, že teda, keďže Katka je za každú srandu, keď za ňou prídete s dobrým nápadom a bude sa jej páčiť, tak ho dovedie do reality, tak sme sa rozhodli, že urobíme aj audioknižku, ktorá teda vyjde pravdepodobne v budúcom roku, nevieme presne ešte kedy. A bude sa dať zohnať aj u nás, cez Audiolibrix, pravdepodobne aj inde. A potom si budete môcť pri Sheri aj vypočuť. No ja sa na to veľmi teším, čo ostáva povedať. Dúfam, že to vyjde budúci rok. Dúfam, že to budem môcť počuť, pretože ma baví počúvať. A myslím, že je to teraz také veľmi trendy. Knižky narozprávať a počúvať, človek pritom môže pracovať, robiť čokoľvek. Napríklad chystať vianočný stromček. To si robila. To som robila teraz práve, áno, vďaka projektu Slovensko fantastické, ktoré je takisto aj ako audiokniha, je tam aj moja poviedka, Demonikina zodpovednosť. Ktorú ti načítala úžasná. Áno, Judita Hansman, takže ak máte záujem, nech sa páči. Tak asi neostáva iné, ako poželať veselé Vianoce, krásne sviatky. Všetkým. Dúfajme, že už máte darčeky nakúpené. Ak nemáte, tak tam sú také knižky v takom stánočku. Veľmi pekné, fialové. Tak ak viete o niekom, komu by sa táto knižka mohla páčiť, tak bežte tam a potešte ho. Alebo potešte seba touto úžasnou knižkou. Čím potešíte aj nás. Takže ďakujeme za pozornosť. Ďakujeme a pekný večer. A snáď dovidenia na budúce. Ďakujeme.